Čaute ľudia, bam, čaute, tu je Verčo, nekáp. Proste vidíme sa pri ďalšom videu, respektíve po dlhé dobe, ale to je úplne jedno. Nebudeme vás zdržovať, ide o Bčko granáty, proste také základné, aj plus nejaké ďalšie granáty, či sú smoky, molotovy, fleše, hečka, nejaké to základné hečko. Budem sa snažiť ukázať celé Bčko, čo sa týka CT strany a T strany, smoky, ktoré si myslím, že sú najdôležitejšie, ktoré by ste určite mali vedieť, a nejaké tie popflashy a blbosti. Buď sa to hodí do tímovej hry, buď sa to hodí do solo hry. Neuporučujem tomu zrobiť na matchmakingu, keďže na matchmakingu je 64 tik, tento server nastavený na 128. Ja mám uploadnutý svoj vlastný config, ale ten momentálne uploadovať nebudem, pretože je to vlastne tento config a funguje na bázi takej, že máme tu samozrejme všetky granáty a tak ďalej. Možno to dám do description, možno nie, uvidím, neviem, je to asi jedno. Je to offline mod server, ale pointa teraz, ktorú vám chcem povedať, je taká, že na to, aby ste hádzali tie smoky a tie granáty, budete potrebovať, hlavne pevnú ruku, to je asi jedna vec, ale budete potrebovať, alebo vám to o mnoho uľahčí, toto hádzanie smokov, to, ak budete mať klasický VM model, úplne klasický VM model, nič špeciálne, hej, iba klasický VM model. Ak ho nemáte, nevadí. Ak ho nemáte, môžete použiť toto. Samozrejme, vám to uľahčí to hádzanie. Je to cross, throw, grenade, alebo tak nejak sa to volá na Google. Funguje to cez alias, to ako to funguje vysvetľať nejdem, používam to už nejaké 2 roky, hádže sa cez to strašne veľa smokov, rôznych takých tých, už takých tých náročnejších. Ja to používam na asi 2 smoky, alebo jeden smok, možno na celom banane, takže nejak extrémne to dôležité není, ale dosť to môže pomôcť a uľahčiť prácu. To ako to funguje, ako som povedal, nejak sa k tomu extrémne vyjadrovať nebudem, ale tí, čo sa proste nad tým zamyslia, to pochopia, ako to proste môže sa dá nastaviť, ja to dám do popisku videa a funguje to. Úplne zásadnú vec, ktorú vám poviem k tomu, je to, že ako držíte klavesu, tak vám to urieť na cross, ak ju pustíte tú klavesu, hej, takto, tak vám ten cross sa vráti späť do pôvodnej podoby. Ale musíte to mať nastavené. A posledná vec je jump throw, hej, jump throw, proste základná vec, hej, úplne najzákladnejšia asi, ktorú poznáte všetci, ak nie, Google jump throw bind, stiahnuť, hodiť do autoexeku, easy peasy, lemon, to ďalšie, viete čo, no to jedno. A tieto granáty, ktoré vám ukážem, dúfam, že to budú vypadať dobre. Ja som to našiel asi 20 minút, niektoré smoky sú okopírované, niektoré nie sú okopírované, niektoré sú iba mojou nejakou preciznosťou nájdené. Možno vám pomôžu, ak nie, tak nie, pardon. Jeden z prvých smokov je na vlastne zastavenie tohto miesta. Ste spavnú proti výpu, takže vlastne tu, jak sa vám vytvorí, tu sa zaseknete, ako sa vám vytvorí tento trojuholník, tak do stredu toho trojuholníku hodíte, ten smok letí. Viem, že som ho hodil dobre, teraz neviem, či som ho hodil dobre, ak som ho hodil zle, tak sa ospravedlňujem, hodil som ho výborne. A zastavuje to výpo. Ďalší smoke, ktorý vám chcem ukázať, pozor vtedy na mid. Buď budete musieť mať nejakého spoluhráča na mide, alebo proste musíte mať istotu, že nebudú mať granáty. Pozrite sa od tohto rohu a spojite si túto stenu s touto stenou, namierte na tento bot a iba hodíte jump throwom smoke. Ten smoke je veľmi rýchly smoke na CT, kedy vám to môže pomôcť v tom, že vaši spoluhráči budú rushovať a nemusia sa zastavovať pri hádzaní tohto smoku. Kedy vlastne to dosť podľa mňa zrýchli celý rush a celý proces toho rushu. Ďalší smoke, ktorý som našiel, je z tohto rohu, je to jump throwom, je to na tomto špici, k tomuto stromu. A keď sa budete na tento roh presne, tak koniec smoku, alebo vrch smoku, ľavý vrch smoku sa dostane do toho rohu. Hej, až takto a hodíte, čisto, iba hodíte. Ten smog lečí, hej, odrazí sa, vytvorí takéto miesto. Dá sa to využiť podľa mňa pri strašne veľa rôznych veciach, je to taký ten smog typu, že môžeme ho použiť napríklad na takýto prechod, alebo proste pri nejakej stene a teda je to so smogou, ktorý určite nebude vadiť, keď ho budete vedieť, hej. Samozrejme ten smog funguje tak, že sa dá kombinovať, ja som ho skombinoval s jedným molotovom. Molotov za jednotku, veľmi jednoduchý, zastrčím sa do tohto rohu a ako je tento, neviem či je clean proste, tak tu ako je tá strecha, tak iba proste jump throwom hodíte a hneď za tým hoďte hečko a máte easy peasy, hej, easy peasy. Keď to hodíte s tým smokom, ja to veľmi rýchlo ukážem, keď to hodíte s tým smokom, budete rýchlo sem, samozrejme tu musíte mať spoluhráčov, aby ste to mali dobité, rýchlo prídete, šup. Tak som to hodil zle. Nevadí, pardon. Ale to už je presne ono, keď sa človek ponáhla. Takže sa ospravedlňujem. Snáď to teraz spadne dobre. Ja sa ubezpečím, aby to spadlo dobre. Spadlo to fantasticky. A teraz vlastne to človek môže použiť v kombinácii s tým molotovom.
Áno, molotov horí, smoke je, smoke dymí, paráda, pecka, supíš, pupíš a teda, Dobre. Smoke na CT, veľmi jednoduchý smoke, proste základný smoke. Všetci ľudia to tu robia, neviem akým spôsobom komplikovaným, ja sa proste len postavím takto, ako je tento strom, tak si na druhý kábel a hodím smoke. Tadá. Nič ťažké. Ďalší smoke na cievku, v tomto prípade použijem práve ten cross, ten zväčšený, vlastne na, na tomto zabradlí, dohora a s týmto, vlastne takto, do kríže, aby to bolo. Hej, tak to pustíte. Tadá. Už mi z toho hrabie, z toho tada. No, normálny smoke, ten smoke funguje na základe toho, že tu nie je proste vidno, hej, musel by skočiť týpek hore, vy ho samozrejme vidíte, pretože to je keby one way, odentiaľ samozrejme vidno není, takže easy peasy. Takže to sú smoky na... Na priechod, na CT, na kvázi cievky, hroby, či čo to bolo. A teraz vám musím ešte ukázať rýchlo jeden pop flash, tento pop flash s double krásnym dvojklikom. Dúfam, že viete všetci, že keď hodíte smoke, či flash normálne, alebo akýkoľvek iný smoke, flash, alebo čokoľvek, akýkoľvek granát, ľavým tlačidlom tak ho hodíte takto, keď hodíte pravým, tak ho hodíte takto. A keď obidve naraz tlačíte a hodíte ho, tak to hodíte takto strednou cestou. Áno, ja som to spojil, stlačíte obidve naraz tlačidla, aj ľavé aj pravé, dáte sa na túto stenu a začnete volkovať. Ako začnete volkovať, ako vlastne sa pohnete dopredu, do tohto priestoru, do stredu, tak to vlastne pustíte. A to pustíte, tento krásny popflash na túto krabicu a týpek vlastne, aj na to CT a týpek vlastne môže rýchlo vybehnúť. Hej, s spoluhráčom. Čo sa týka ďalšieho flashu alebo ďalších vecí, ja si myslím, že veľmi taká vtipná vec, ktorú som našiel, je keď sa postavíte takto, namerite si na stred tohto chain, no tej slovenčinaris reťaze, tak dúfam, že teraz padne dobre, s jumperovom v crouchi, malo by to padnúť správne, áno, spadne to správne, vytvorí sa vám takýto smoke, takáto stena, kedy sa môžete dostať do tohto miesta. Lenže, toto miesto má strašne veľa výhod, hlavne taká, že ste môžete spraviť boost. A ešte tu je jedna taká vec, keď sa postavíte sem, tak máte akýby one way. Dá to použiť ale s takou vecou jednou krásnou v kombinácii, keď hodíte smoke, že jeden vám kamarát hodí smoke proste takto, a druhý smoke si hodíte vy takto, kraučík pekne takto. Hej, samozrejme, tu budete mať spoluhráčov, dostanete sa sem. Dostanete sa sem a dajme tomu, že vám hodí napríklad týpek proste molotov za jednotku, ja som to hodil zle, vidíte, za jednotku, tak proste týpek bude bežať, buď zadu dopredu, môžete ísť sem, strašne rôznych veľa dobíjaní proste je ďaká týchto smokom možných a molotovou a ukážem vám ešte jeden molotov, ten je tiež taký troška komplikovanejší, buď vás niekto boostne, alebo sa tam vyhodíte sami, vyskočíte sem, dáte sa crossom presne na tento stred toho tieňa a nameríte si na čisto proste tento strom a iba hodíte ľavým. A je to nádherný molotov do temnej, ktorý úplne pokrie celú temnú, typek tu proste nemôže stať do žiadnych okolností. A práve s týmto by ste to mohli použiť, hej. S týmto by ste to mohli použiť. Vždycky si dávajte pozorne až na toto miesto, proste to je strašne crazy miesto. Odkiaľ sa dosť ľahko pikuje, takže na to pozor. Ale veľmi veľa rôznych takýchto vecí. Toto doporučujem naozaj robiť v kombinácii s rôznymi inými vecami. Môžete sa s kamarátmi na Facebook pohrať proste a tryhardiť to jak hovado. A dobíjať len only by. No a čo sa týka ešte flashu. Napríklad na rašovanie. Vymyslel som taký flash, že keď sa postavíte do tohto rohu a nameríte sa na túto antenu, tak v behu to hodíte o toto okno. A je to veľmi príjemný pop flash na CT. Vlastne aj keby do plentu, aj keby, ale keď pôjdu vaši spoluhráči popri stene, tak je to neflešne, hej. Môžete to urobiť aj vy takto sám. Ujdete si flash, bežíte a idete takto. Easy pop flash, hej. Takže to je asi celá test strana, ja už nič také extra by som do toho nedával, neviem, mňa to nič v podstate extra nenapadá. Akože sú ešte určite nejaké možnosti, ale nejak to komplikovať nejdem. Čo sa týka molotovu na hento miesto, tak dosť taký jeden z takých tých ľahších. Je kapa tento, nie, je tento. Fú, asi prekáže, čo som to hodil zle. Je to vlastne od tých dverí, je to vlastne akýby od tých dverí, tak je to vlastne na toto miesto. No, to je on. Je to také, je to troška tréning, ale dá sa to robiť. Ale musíte mať samozrejme istotu, že tuto nikto není, hej, lebo napríklad sa tá dá hodiť aj takto. Hej,
zase tým dvojklikom. Len musíte mať naozaj toto pokryté. Dajme tomu, že proste váš spoluhráč je tu a hlasí za kvádom alebo za trikou proste enemy. Výborné, musíte dvojklik, hodíte takto molotov. Týpek musí, týpek 100% pôjde sem. Nepôjde sem, pretože tu proste ísť nemôže, a pôjde 100% sem, hej? A môže ho ten týpek z tej vody proste zabiť, easy peasy. Ale to sú všetko len možnosti, hej? Posledná vec, ktorú vám chcem povedať, sú veci z AZTčka, veľmi jednoduché veci. Tu nejaké také špeci veci by som neriešil, tu je pár smokov, ale to nejako sa mi nepozdáva, pretože sú smoky len na tento priestor a teda, ale tu skôr by som vždycky, pokiaľ by som si ten smok radšej nehal. Je to kvôli tomu, že perfektný smok na pokrytie celého tohto je veľmi náročne hodiť len takto. Preto som našiel pár spôsobov. Prvý spôsob je napríklad takýto z tohto rohu. Keď spôjdete na toto miesto, presne ako je tento výčnelok, tak vedľa neho, keď dáte cross, hodíte ten smoke ľavým, len ľavým, tak sa vám vytvorí krásny stredový smoke, hej, ktorý vlastne môžete využiť na to, aby ste išli pekne sem. Hej, cez ten smoke vlastne vidno není, takže máte nádherne vlastne ten základný smoke na ten banán. A druhý spôsob, ako to hodiť, môžete ísť sem na blízko, dáte sa sem do rohu a nameríte si na presne tento bod, ako je tá čiara, táto čiara, a pravým hodíte smoke. Nič ťažké, dobre? Veľmi jednoduchý smoke. Čo sa týka krytia, ja som veľmi rozmýšľal nad tým, ako by som to eventuálne dalo kryť. A napadla ma taká vec, že pokiaľ ste tu, lebo toto je jedno z tých miest, proste, ktoré sa veľmi ťažko molotovujú, ako ste videli, tak môžete to využiť tak, že nemusíte eventuálne strašne si vyhadzovať tie smoky, môžete si ich nehať a môžete robiť takú vec, že keď vám pôjdu, buď urobíte takúto vec, hej, urobíte takúto vec a hodíte proste takto molotov do vody, čo urobí takú jednu vec, že oni proste nemôžu ísť do vody. Tým pádom budú sa snažiť ísť takto do plentu a sem. A vy, keď budete tu, vy môžete ešte hodiť takto pekne pop flash. Ten smoke sa hádže tak, že dáte si na toto modré, zase dvojklik a len sa proste pomalenky volkom rozbinite dopredu a hodíte to, hej. Veľmi easy. Lavím sa to hádže. Lavím. Nie dvojklikom. Nie obidvoma, som kretén. Nevadí. Zatiaľ vám ukážem pop flash z cievok, jak keby, odtiaľ to, takto, pekne, pabra, veľmi jednoduchý flash, nič komplikované, je to vlastne napodobnenia flashu ešte zo starého Inferna, hej, kedy sa naozaj proste rozbehnete sa, hovoríte flash, skočíte rovno sem. Typci sa budú začnú otačať, alebo proste dostanú silný flash. A flash odtiaľ to, veľmi jednoduchý, nenašte to takto, lebo to urobí toto. Musíte to hodiť presne do tohto miesta. Ako je spojnica toho pásu s tou rúrou, tak tam presne hodí takto v poplašíka. Nádhera. Krása, úplne, eňuňuňu. Potom som nevyšiel, že či sa tam bude dať hodiť aj molotov, ale ako stáva sa mi to, že buď začne horieť úplne takto, alebo proste začne horieť sem, takže ja by som to moc neporučoval, skúšal som robiť aj takúto vec. Vlastne vy tu nebudete horieť. Vy proste tu horieť nebudete. Hej. Ale oni vlastne budú môcť ísť do plentu, aj keby. Ale ja vždycky preferujem radšej urobiť takú vec, že proste hodiť si takto molotov. Dobre. A ukážem tieto granáty ešte. Pop flash je proste chrbtom do tejto dosky. Na tento bod. Hodiť takto. To je jedna vec. To je jedna možnosť. A druhá možnosť je troška doľava. A hodiť to takto. Hej, čo je podľa mňa lepšie. Len to je o mnoho lepšie, proste. Hodí takto ako sem, lebo tuto to môže vlastne len prebliknúť tým typkom. Takto si vlastne flashne túto stranu, pozrite sa. A doporučujem, podľa mňa najlepšie je proste hodiť si takto smoke. To som prepalil. Takto smoke. Takto smoke. A takto ten molotov. Si molotov do vody, smoke pred seba. A dávať si pozor na toto miesto. On tam možno bude skákať, ak tam bude skákať, proste skúšať si. Pozerať, potom si proste popnúť, rýchlo si popnúť. Hej, skúšať, dávať si pozor na túto stranu. Easy, to je asi všetko. Nič takého extra ďalšie ma nenapadá. Potom ma tu ešte napadla, takáto jedna vec. To je dosť dobrý ony, flash, keď vám rushujú a vy tu máte smoke a chcete sa rýchlo do vody.
Proste, normálne bežíte. Proste bežíte dopredu, jak sa dostanete blízko tej steny, iba hodíte. A zacúvate do toho flashu, aj keby. Môžete skúsiť tým piknúť, dať jeden frag, stiahnuť to späť. Alebo ísť do vody napríklad, hej, alebo napríklad môžete urobiť takú vec, že hodíte takto molotov, aby do toho nešli. Hej. Hodíte takto flash. Skúša proste zabíjať. Nič ťažké. A čo sa týka ešte molotovu, ešte jedného napadol ma práve. Mal by sa dať hodiť takto molotov. Mám taký pocit, áno, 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 to je molotov. Keď máte bombu, no my plentite bombu napríklad na one, na cievky. Hej, plentite bombu, máte molotov. Veď sa do tohto rohu, nameríte na prst tento bot. Hodíte jumpthrowom. Easy peasy. Nič také strašné, hej. To je asi všetko. Nič viac ma nepadá, myslím si, že vám to pomôže. Ak vám to nepomôže, tak storať za stratený čas. Ak vám to pomôže a máte pocit, že to je fajn, dajte like, alebo mi dajte proste komentár, že to bolo fajn, že mám pokračovať. Toto video je v 4.3 Blackboards, je to kvôli tomu, že to je nahrávané cez Place TV a nemám to momentálne nahrávané iným spôsobom, pretože toto mi vyhovuje. Dúfam, že sa vám to video páčilo a vidíme sa na budúce. Čus!